paušálu vám pribalíme ešte jeden pre blízkeho. Iba v Telekome vám dáme dva paušály za cenu jedného aj najrýchlejšiu 4G sieť s najväčším pokrytím na Slovensku. Telekom. Príďte si do Telekom centra zadarmo vymeniť starú simku za novú 4G SIM kartu. Čo vám prinášajú kvatro pôžičky so zľavami na nákupy? Takúto radosť. Spravte si radosť aj vy. Veď všetkým vrátime späť až 5% z každého nákupu. V obchodoch nás nehľadajte. Kvatro pôžičku si jednoducho vybavíte na webe alebo cez telefón. Kvatro pôžičky. Pre naše bábätko chceme od začiatku to najlepšie. A preto používam Bepanthen Care Mask pri každom prebalení. Obsahuje dexpanthenol a účinkuje dvoma spôsobmi. O pokožku sa stará do hĺbky a vytvára na nej dlhodobo pôsobiacu ochrannú vrstvu, ktorá pomáha chrániť pred vznikom zabarení. Bepanthen Care.